Myslíte si, že existuje nejaký úžasnejší vynález ako automobil? Od svojho vzniku prináša radosť všetkým. Zohral významnú rolu vo všetkých zásadných premenách spoločnosti. Spôsobil revolúciu v spôsobe cestovania, trávení voľného času, nakupovaní, vo zvykoch, v rodinnom živote. Ale je to ešte stále v súlade s dnešnou dobou a vnímaním sveta? Je únosné, že niektorí majú právo na vozenie sa autom, zatiaľ čo ostatní sú bez prostriedkov? Prečo má úsilie o čo najlepší život dnes znamenať horší život zajtra? Prečo potešenie jedných musí stáť životy druhých? Je stále nutné byť privilegovaný, aby sme mali nárok na pokrok. My v Renaulte si myslíme, že je na čase zmeniť chod vecí. Pre nás je potešenie z jazdy nielen potešenie pre vodičov. Je to radosť, ktorú zdieľame so všetkými, ktorí nás obklopujú. Pre nás sa globálne otepľovanie nekončí iba emisiami, ktoré vychádzajú z výfukov. Touto otázkou sa zaoberáme neustále. Pre nás je bezpečnosť viac než figurína vymrštená počas nárazového testu. Pre nás sú to skutočné životy, ľudia. Pre nás je ozajstný pokrok iba ten, z ktorého môžu profitovať všetci v rovnakom čase. Pre nás nastal čas opäť vrátiť automobil bližšie súčasnému človeku a životu. Renault. Drive the change.